stredu 27.10.2021 sa na našej škole uskutočnila beseda, ktorá bola určená pre žiakov prvého stupňa. Prednášajúcim bol ekovýchovný lektor, organizátor ekovýletov a priateľ prírody Andrej Popovič. Pre prvákov a druhákov si pripravil prednášku s názvom V kráľovstve bobra. Porozprával základné informácie o našom najväčšom európskom hlodavcovi, ale aj zaujímavosti, ako napríklad, na čom si bobor rád pochutná, ako vyzerajú bobrie ohryzy, hrádze, stopy, koľko rokov sa dožíva, alebo aký je rozdiel medzi bobrom a ondatrou. Tretiaci a štvrtáci si vypočuli prednášku s názvom Divy Slovenska. Žiaci sa napríklad dozvedeli o najrozsiahlejšom sopečnom pohorí a najväčšej sopke, videli kamenné moria, kráter vo Vyšných Ružbachoch. Rozprávalo sa aj o drahokamoch na Slovensku, o najmenších veľhorách na svete, najvyššie obývateľnom mieste na Slovensku, o tiesňavách a jaskyniach, vodopádoch a chránených územiach a o mnohom inom. Bobor vodný je náš najväčší vodný hlodavec. Robí si hrádze ako aj nory v blízkosti miesta, ktoré obýva. Tento jedinečný živočích bol u nás okolo v roku 1858 vyhubený. Ľudia sa rozhodli ho prinavrátiť do nášho prostredia asi pred 40 rokmi. Postupne sa udomácnil na svojich, kedysi veľmi osídlených lokalitách a začína sa približovať počtom, aké sme tu mali v druhej polovici 19. storočia. Prednáška nás zavedie do sveta vody a poťatých stromov, tichých zákutí a pokoja lužných lesov. Dneska som do tejto základnej škole v Tepličke nad Váhom prišiel povedať niečo o krásach Slovenska. S prvákmi a s druhákmi budeme mať takú veľmi zaujímavú prednášku o jednom vyhnutom živočíchovi, ktorý sa prinavrátil v 70. rokoch minulého storočia, o bobrovi vodnom. A s tretiakmi a štvrtákmi budeme mať takú interaktívnu, veľmi peknú prednášku o divoch Slovenska. Sú to také veľmi zaujímavé, aj prírodné, aj kultúrne krásy Slovenska, o ktorých možno veľa ľudí nevie, ale myslím si, že sú veľmi zaujímavé. A keďže naša krajina patrí medzi krajiny s najväčšou rozmanitosťou prírodnou na svete, tak si myslím, že má čo ponúknuť. Tak verím, že sa deťom bude páčiť a že sa teda toho veľa aj naučia. Zdravím vás. Volám sa Andy Popovič, robím environmentálnu výchovu na školách, robím prednášky a robím hlavne výlety pre deti. Výlety robím, dá sa povedať, po celom Slovensku a pre vás som si pripravil prednášku o bobrovi a pre treťakov a pre štvrtákov mám takú špeciálnu prednášku Divy Slovenska, kde vlastne rozprávam o prírodných a kultúrnych zaujímavostiach. Áno? Chcem sa spýtať na začiatok, prednáška je o takom známom cicavcovi, ktorého všetci poznáme. Pýtal som sa to aj prvákov, videl niekto bobra naživo? Výborne, 1, 2, 3, 4, fíha, 10, 12 ľudí, 13, skvele. A kde ste ho videli? Hoci kde. Hoci kde? Hoci kde sa nedá vidieť. A to je bobor? Alebo mladé bobry, alebo onda 3? Fíha, na konci prednášky budeme rozprávať aj o ondatre pižmovej. A ondatra pižmová, keď je dospelá, je nápadne podobná mladým bobrom. Dobre? Čiže treba dávať aj pozor, že či to náhodou není ondatra, či to je náhodou bobor, lebo budeme sa učiť rozpoznávacie znaky. Počúvam. Ja som ho videla pri bobrej krádzi. Skvele. A videl niekto aj ondatru? V prírode? No, vidíte, už máte s čím porovnávať. A bobor a ondatra a bobor a je v tom nejaký rozdiel, povieme si o tom. Dobre, super. Takže zapamätame si bobor, najväčší európsky hlodavec, vodný hlodavec. A čo to je hlodavec? Čo to je? On hľadá si aj potravu. Potravu, musí si uhľadať. Ohlodávajú nejaké semená trávy alebo nejaké rastliny.
Skvelé. Musia to? Alebo nemusia? Musia. Musia. A čo by sa stalo, keby prestali? Tak by... Presne tak. A ako by skapali? Od hladu. Lebo tie zuby, áno, jednotky, dvojky horné, jednotky, dvojky dolné. Keď jete zubarovi, tak viete, ktoré sú to zuby? Tie rastú. A oni by sa vlastne začali zväčšovať, až by sa prerastli. On by nedokázal otvoriť ústa, nedokázal by do tých úst dostať potravu a žuvať ju. Takže by zomrel od hladu. Ale netýka sa to iba bobra, ale aj skrečka a morského prasaťa a ďalších hlodavcov. Dobre? Čiže oni musia. Nie, že chcú, ale musia. Aj bobor musí hrísť a musí tie zuby obrusovať, lebo mu neustále dorastajú. Dobre? Čiže to nie je len tak, že pasia, chce sa mi dneska, zajtra sa mi nebude chceť a o týždeň nie. To je každý deň proste. Áno? Počúvam. Máme doma tiež krečka, sme mu kúpili, sme ho kúpovali hryzatko. No, jasné, potrebuje hryzatko. Zajtra sú prázdniny? To je skvelá novina. Ale dneska je ešte škola. Dobre. Takže musí. Bobor. Čo sa týka základných údajov, je to najväčší európsky hlodavec. S chvostom dĺžka cez meter. Váha do 25 kg. Niekto z vás má 25 kg? Už asi viacerí. Áno, od neho už väčšia je iba kapibara a kapibara je najväčší vodný hlodavec na svete. Je veľká asi ako divá svinia. Ale žije v Južnej Amerike, v Amazónii, áno, nežije u nás. U nás žijú kapibary iba v zoologických záhradách. Možno ste ju videli. Je taká, keď si aj nájdete na internete, tak je to taký zaujímavý živočích. Počúvam. Ja mám viac kilo ako bobor. Viac kilo máš ako bobor? No. Skvelé. A ako zistíte, že sa bobor nachádza vo vašom území? Pretože vám niečo ohryzie. Výborne. Zanecháva bobrie ohryzy. Skvelé. Počúvam. Stáva tú hrádzu. Aj tú hrádzu. Aj si ukážeme, ako vyzerá. Že nám sa raz dostal do auta. Do auta bobor? Skvelé. A čo? Spravil niečo? Hej. A čo? S elektrikou. A bol si istá, že to bol bobor? Ó, mohlo to byť aj niečo iné. No. No, lasica alebo kuna. Áno, tá väčšinou aj ohryza káble. Ale niekedy by to mohol aj zvládnuť bobor, neviem. Len on je taký väčší, taký, neviem, že či by sa dostal do auta. Ťažko povedať. Dobre. Sfarbenie, mládež, hnedá farba. Hnedá farba, ktorá variruje, hore tmavšia, dole blečia. Problém ale je, že je to nočný živočích a ako náhle je vo vode, že má tú srst mokrú, tak ona v podstate, dá sa povedať, že je čierna a veľmi ťažko je viditeľný. Super. Dobre. Takže poďme si povedať niečo k telu. K telu potrebujeme vedieť stopy. Toto je stopa zadnej a toto je stopa prednej laby. Otázka je, začneme s tým telom bobrým, laby. Predné laby na čo používa? Na chodí. Výborne, na pridržiavanie si svojej v úvodzovkách koristi, ktorou sú konáre, alebo kmene, alebo stromy. Zadné? Na stojenie. Na stabilitu, na státe a ďalej, keď je vo vode? Tak keď ste si všimli, tak tam má plávacie blany. Má plávacie blany ako noha kačice, alebo labute, čiže ich používa na plávanie. Áno? Také. Výborne. Na čo používa toto? Na rovnováhu. Aj na komunikovanie. Aj na komunikáciu, aj na rovnováhu a vo vode? Keď máš loď a potrebuješ s ňou ísť doprava, doľava, tak potrebuješ čo? Kormidlo. Tak, kormidlo. Ten chvost je ako kormidlo. Dobre? Ešte raz. No, jasné, komunikujú medzi sebou. Áno, tak vtedy používa ten chvost ako výstražné znamenie,
keď sa blíži nebezpečenstvo, tak šláhne tým chvostom po tej vodnej hladine. To vydá taký pískavý, taký nepríjemný zvuk a vtedy vedia všetci, že sa majú mať na pozore a schovať. On není svišť. Keby bol svišť, tak zapíska, vtedy sa všetci schovajú. Ale on pískať nevie, on nevie ani, on nevie vydávať nejaké výrazné zvuky, on iba tak kňučí, tak musí si pomôcť tým chvostom, aby vydal nejaký výrazný zvuk. Počúvam. Sa jej tam asi páči. A prečo? Pravdepodobne má dostatok potravy a zároveň buď máte ten dom tak spravený, že je zateplený a je tam teplo. Si tam spraví hniezdo. Cíti sa tam dobre? No a ona si môže vybrať. Jedna miska, druhá, tretia, že? Je to super. Jasné. Koná, na rozdiel od psov a tých kúr, má svoju slobodu. Počúvam. V komposte. V komposte? No, kuna je všežravec. A teraz si povieme niečo o bobrovi. Čím sa živí bobor? Rýbami. Nie. Drevo. Výborne. Zapamätaš si, je vegetarián. Žiadne ryby, je vegetarián.